Metronom. Koniec. To je to skápine pomaly. A už len mi tu by taký podmas mal hrať. Takže daj, aby bola aj tá klapka tam vidno. Bežím. Klapka. A teraz teraz doláhne tá nervozita, keď reálne tá klapka nastala. Teraz máš trému? Nemám. Nemáš? Tak čo by som mal? Tak... Oficiálne si druhý host Hypester Talku. Už máš trému? Nie, ale teším ma to, že som sa mohol prísť. Takže Mario Šmikal, neviem ako ťa zadefinovať, lebo s minulým hostom to bolo jednoduché, že mal takú úplne jasnú funkciu, ale čo si ty? Ty si žurnalista, alebo novinár, alebo writer, alebo čo proste, spisovateľ? Záleží, čo robím. Niekedy som novinár, niekedy som možno aktivista, niekedy som komunitný manažér, niekedy som športovec. Si aj hipster? Hej. Všetci sme tu hipsteri. Čestný hipster. Ako, sme sa k tomu ani predtým nedostali s minulým hosťom, ale to je taká zaujímavá téma, ten hipster. Že čo to vlastne hipster? Lebo nejak vizuálne to definujeme, že ako, to brada, možno že okuliare. Tá brada je taký must have. Ty to jak vnímaš? Čo je to hipster? Je to nadávka? Neviem, vieš čo, nemám zadefinované, kto je to hipster a nikoho tak nenazývam, ale keď mňa nazývajú, tak ma to teší, lebo... Kompliment tým pádom. Hej, pred nejakými 5 rokmi, keď ešte hipster neexistoval, tak ma volali emo, lenže s brčkami vlasmi to moc emo? Nešlo dokopy, takže už teraz ma aspoň zaškatulkovali správne. Ja som si ináč pozeral na Google, tam máš Google Trends a tam si reálne môže pozerať, že ako sa... že čo sa vlastne googlí najviac. A ja som si dal, že by mi to ukázalo, že ako sa googlilo slovíčko hipster. A dal som si to, že iba na slovenskom, tak tam bolo, myslím, že takto bolo, že 2009, tak bolo tak jedno vyskočilo a potom trošku to išlo hore, sa to začalo googliť viac. A teraz to už ide nižšie, takže už ten hipster nie je asi taký zaujímavý pre ľudí. No neviem, čo je teraz so mňa. Ale tak akože hipster stále môžeš byť a ja mám takú svoju vlastnú teóriu, neviem, či som ti to spomínal, že hipster v podstate OK, bavíme sa o tom, že nejak by mal vyzerať, ale plná to je úplne irrelevantné. Ale hipstery sú skoro všetci mileniali, aspoň tí progresívnejší, tým spôsobom, ako konzumujú. Že hipster je v podstate ako keby novodobý konzument. To, že si viac vyberáme, preferencia je skôr na tie zážitky, ako na nejakú stabilitu. Pozme pre našich rodičov bolo podstatnejšie proste mať nejakú stabilnú prácu, aby to bol stabilný príjem, to je úplný základ. Bývať niekde, musíš vlastniť to, kde bývaš. A teraz to je skôr také... Ale to by som nenazýval taký konzervat... tento štýl života iba že hipster. Lebo keď si zoberieš tak, takýmto, čo si opísal, že zážitok a podobne, aj nehipsteri, alebo teda aj akýkoľvek ľudia, momentálne tak rozmýšľajú. Čiže, neviem, to je skôr bratislavská kaviareň. Bratislavská kaviareň. To sú hipsteri? To je znôžka hipsterov. Čiže v Košiciach nemôžeš byť hipster? Iba polovičný. Iba polovičný, že musíš byť v tej bratislavskej kaviarni, reálne staromešťan a takto. OK, no, ako to je tvoj názor, aj to berem. Dobre, čiže poďme sa baviť o tom, ako si sa ty dostal k žurnalistike, k písaniu. Čo ťa k tomu viedlo? Čo si povedal? Ako si povedal, no, že teraz idem písať, to je dosť také komplikované, nie? Ty vole. Zaskočil som ťa? Hej, no. A bolo to na strednej škole určite. Že mal si jednotku zo slohu a si povedal, že OK. Nemal, akože slovenčinu som nedával na jednotky. To je ten paradox. A myslím si, že dodnes nedávam. Ale keď som chodil na rôzne podujatia v Prievidzi, odkiaľ pochádzam, tak vždy som odtiaľ chcel odniesť aj niečo iné ako môj vlastný zážitok. Tak som to potom opísal, prípadne nafotil a poslal do miestnych novín, čiže toto boli také nejaké začiatky novinárske, ale písal som asi odkedy som držal v ruke ceruzku alebo pero, dokonca prednedávno mi mama hovorila, že ešte ako 5-ročný som hovoril, že raz napíšem knihu, takže a to sa ti ešte nepodarilo? Ešte sa mi to nesplnilo, ale stále si to opakujem. A pamätáš si, aký bol tvoj taký, taká prvotina, ale taká relevantná prvotina, myslím, novinárska, že už to nebolo takéto to čarbanie, ani to nebol nejaký staroškolský sloh, ale taký prvý článok, ktorý by si povedal, že OK, že tu som už bol žurnalista, alebo novinár, alebo jak to nazveme. Jeden taký je, ale ešte jemu predchádzal jeden, nie že článok, ale prejav. Prejav? Som si napísal prejav,
keď na Gimply v 4. ročníku som za všetkých štvrtakov pred ostatnými, pred celú školu hovoril akoby takú, že rozlučkové niečo. A tam uprostred toho prejavu sa stala taká vec, že všetci mi začali tlieskať a húčať celý ten dvor, ktorý tam bol, čiže to som sa cítil veľmi príjemne vtedy. A to považujem za akoby prvý taký výsledok alebo dôkaz úspechu písania, že tie slova zabrali na ľudí. Takže reálne to bolo, reálne si hneď mal aj ten feedback, že dokážeš... To bolo dokonale. Že vlastne ovládaš masy. Hej. Ešte jeden taký feedback, ale ten zaznel potom až tak o 4 mesiace, odkedy som to vytvoril. Som vyhral jednu súťaž v nejakej básničke, nejakú srandu som napísal. Jedna z ocenených bola aj Mirka Abelová, takže táto dotiahla ďaleko. Ja v písaní básni moc nie, ale... To som napísal, ale nejaké 3-4 mesiace som tiež mal odozvu a vyhral som. Takže to boli také zaujímavé začiatky. To boli také tie stimuly, ktoré ťa pozbudili? Mhm. Že asi by to mohla byť kariéra, alebo vtedy to ešte nebolo, že bude to kariéra, budem písať. Vieš čo, kariéra to nie je ani dnes. Nenazveš to kariérou? Mhm. Ako neživím sa tým, alebo nie je to moja každodenná robota. Ešte stále vidím tam obrovskú rezervu, kam sa môžem posunúť. Mhm. Či už nejakú úroveň toho písania posúvať, ale zároveň aj tým žiť, že teraz je to po večeroch, po víkendoch hlavne píšem. A teraz po najnovšom už aj cez deň, že už za to mám aj nejakú odmenu, takže... Kariérou by som to nenazýval, ale to, že by mi to mohlo ísť, alebo to, že by ma to bavilo, alebo to, že som možno na to vhodný, tak som si začal uvedomovať na strednej škole. Môžem ťa nazvať, že si investigatívny novinár? Lebo ideš, lebo nevrajím teda, že robíš undercover veci, ale že ideš... Neviem, skôr som reporter ako investigatívny novinár. Skôr sa vidíš ako reporter. Tam bola jedna veľmi zaujímavá téma, jeden zaujímavý článok, ako si vlastne odhalil tých, ako si to nazval? Platených diskutérov. Platených diskutérov, to je oficiálny názov, že platení diskutéri. Je to taký... Falošné diskutéry, platení diskutéry. Tak porozprávaj mi o tom, že vlastne, ak ti to napadlo, alebo jak si to odsledoval, alebo ty si robil v tom vlastne... V modrom koníku. Áno, na tom fóre. Si to reguloval nejako, bol si ten moderátor na fóre, ako sa to hovorí? Hej. Admin. No, tak porozprávaj vlastne, že jak to bolo, lebo to je veľmi zaujímavá vec, podľa mňa, že ako ľudia reálne chodia niekde a píšu niečo, o čom vôbec nie sú presvedčení, len aby nejako ovplyvňovali tú mienku. Hej. V našom prípade to boli hlavne diskutéri, ktorí zastupovali nejaké značky. Alebo bola to agentúra, ktorá mala svojich klientov a oni ich produkty, služby a čokoľvek prezentovalo. To bolo možno 95% vôbec diskutérov. Tých zvyšných 5 boli nejakí politickí, ale to nikdy si nevedel, na ktorú stranu hrajú a za ktorú stranu tam sú. On si videl, že riešia nejaké spoločenské témy. V čase utečencov, keď bola táto téma taká, že najväčšia, tak to tam bolo zopár diskutérov. Čiže to bolo utečenecké, akože antimigračné, imigračné, alebo jak to nazvať? Hej, vieš čo, dosť tam riešili strach z utečencov a snažili sa akoby... A to chceli značky? Alebo to už bolo skôr politicky motivované? To bolo skôr politicky motivované. A doskázal si nájsť aj ten link, že kto to nejako inicioval, že ktorých strán subjektov to šlo? Nie. Nie. V tomto prípade nie, vieš čo, lebo v rámci toho pracovného času, ktorý som mal, tak to vyžadovalo toto niekoľko týždňov iba hľadania nejakých súvislostí. S tým, že toto nebola moja práca, ktorú by mi šéf alebo niekto povedal, že to mám robiť. Ja som si to robil preto, lebo si povedal, že to je asi dôležité. Takže to bolo jedno. Druhé zaujímavé bolo očkovanie. A to pozerám dodnes. A tam ešte nikoho som neoznačil za plateného, ale také podozrenia mám. Takže tam to vyzerá tiež zaujímavo. Čiže očkovanie ako v podstate pro alebo proti, alebo ako to tam bolo? Tie, ktoré som ja našiel, sú pro. Že akože majú sa očkovať ľudia? Alebo hej. Ako deti? Ale... Hej, deti, že by si mal dať zaočkovať. Lebo ja som, a tak viem, že teraz bolo, veľa sa rozprávalo o tom, že očkovanie je nejaký autizmus, nejaká, neviem, či tam je reálne, myslím, že tam že reálne tam nie je žiadna kauzalita. Viem, že aj, myslím, že aj Gordulič robil nejaké video a robil si z toho srandu. Takže, hej. A reálne si myslíš, že tam je niečo také, že ľudia tam chodia, aby... farmaceutické spoločnosti si platia ľudia takýchto diskuterov. Hej, jasné, vieš čo, tá sociálna sieť má svoju silu a ten priestor je obrovský. Mesačne príde navštívi stránku 600 000 ľudí, takže to, aby si tam diskutoval a to, že sa tam cez Google dostaneš od vyhľadávania, ako umývať okná, až po to, ako spraviť kurací steak, akože všetko nájdeš na tej stránke. Uh-huh.
Čiže si hodíš niečo do Google a je dosť možné, že padneš do fora na modrom koniku. Čiže sa tam ocitať v témach, ktoré ty ako klient alebo značka alebo niekto chceš viesť svojim smerom, tak je to celkom že relevantné pre teba. Čiže ako to nazveme? Sú to platení diskutéri, ale môžeme to nazvať, že to je nejaký guerrilla marketing? Lebo... Môžeme, vieš čo, my sme ich nazvali u nás, že nedôveryhodný používateľ. A ten je automaticky zablokovaný, alebo v podstate nemáte právo na to takéhoto človeka zrušiť, keď máte to... Máme, vieš čo, my môžeme kohokoľvek, kedykoľvek zrušiť. Uh-huh. Úplne bez udania dôvodu. Ale to nerobievame, ale tá možnosť je, ako nepamätám si prípad, kedy by sme niekoho zablokovali bez udania dôvodu. Ale nedôveryhodný používateľ nie je nami nijak blokovaný, dokonca môže ďalej diskutovať. Uh-huh. Ale má pri každom príspevku takú bublinu, že tento používateľ je nedôveryhodný, možno diskutuje za účelom manipulovať diskusiu. Uh-huh. A vtedy si zvážiš, ty ako čitateľ alebo diskutujúci, či budeš diskutovať s nejakým nedôveryhodným, alebo že čo sa vlastne deje. Čiže ono to spôsobovalo to, že ostatní diskutujúci s nimi prestali diskutovať, alebo začali prestali vnímať tú informáciu ako relevantnú, alebo veriť. Dokonca si z toho začali robiť srandu. Čiže takže... menej dôveryhodný to automaticky. Hej, čiže ono to bolo skoro až také taký škodoradosný prístup, že ty chceš tu zneužívať našu stránku, tak my ti to vrátime naspäť. Alebo keď sme dovtedy ľudí, a teda používateľov, blokovali za ich nevhodné správanie sa alebo skrytú reklamu, uh-huh. tak ich zablokuješ a on príde na ďalší deň s novým účtom. Jasne. A úplne, že čistý. A toto bolo také náprd, takže my sme... Tak to zaškatulkuje, že už ľudia vedia, že kto to je. Hej. A je to podľa teba nebezpečný fenomén, také niečo? Je, to, je určite. Ohrozuje jasne. To podľa teba, že... ohrozuje to demokraciu, alebo... A demokraciu to neohrozuje, lebo samotné ty môžeš propagovať, čo chceš, ale má to nebezpečný vplyv podľa teba na verejnú mienku a môže nás to viesť do nejakých nebezpečných bod? Takíto diskutéri, ktorí sú profesionálne ovplyvňovať verejnú mienku, je to nebezpečné? Vieš čo, nakoľko je to nebezpečné, to si nedovolím povedať, ale to, že to je nebezpečné, to je pravda. Čo to môže spôsobovať je... oslabovať dôveru ľudí medzi sebou, že ty prídeš na internet a zrazu nevieš, či ten človek ti chce skutočne pomôcť, alebo ho niekto zaplatil, aby ti chcel skutočne pomôcť. A zrazu začneš pochybovať o akomkoľvek príspevku, ktorý ti nepasuje, pretože o príspevku, ktoré ti vyhovujú a s ktorými sa zhoduješ, nepochybuješ. Takže a to je názor v živote, nie iba príspevok. Hej, hej, jasne, však internet je život, to nie je nejaký vymyslený priestor, kde by sme neboli my ako ľudia, len sme tam trošku uvoľnenejší. A nakoniec to môže spôsobiť to, že ty aj v reálnom svete zrazu stretieš nejakého človeka, ktorý ti chce niečo dať, povedať a teraz nevieš, či mu máš veriť, či mu nemáš veriť, takže toto to spôsobuje. A nie je to väčšinou tak, že tí ľudia, tak ako na tých, možno na tých fórach, tak aj v reálnom živote, sú schopní akceptovať iba tie veci, ktoré potvrdzujú už tie ich nejaké ucelené pravdy? A no to ľahšie... je tak, ale to v diskusii nedáš, vieš. V diskusii, ty ak chceš diskutovať, tak to je o diskutovaní. To nie je o prijímaní názoru, ktorý už mám. Takže áno, jasné, je tendencia stretávať sa s ľuďmi, s ktorými súhlasíme, odoberať alebo konzumovať názory, ktoré sú nám blízke, ale zároveň, keď chceš vojsť do nejakej diskusie, tak musíš s tým človekom trošku začať sa zamýšľať, že kam ďalej a hľadať nejaký spoločný cieľ alebo niečo, čo je vaše spoločné. Ja mám práve pocit, že toto chýba na tých fórach. Ja tam ako snažím, v podstate nechodím tam nejako aktívne, občas si niekedy pozriem nejaké diskusie. Čiže to na nejakom článku, väčšinou som znechutený a kopu ľudí tvrdí, že tam chodí pozerať, sa pozerá na tie diskusie, aby sa zabavilo skôr, ako aby sa niečo naučilo, alebo aby si urobilo nejaký názor, ale stále mám taký pocit, že je tu tendencia medzi tými ľuďmi, ako keby proste si nájsť iba ten názor a počúvať iba tie názory, ktoré už potvrdzujú ten názor, ktorý dávno majú ucelené. Hej, a to je najjednoduchšia cesta, však to ja im nemám za zle, zase ja nemôžem povedať, že by som každý deň pochyboval o svojich názoroch, no tak niečom som upevnený a myslím si, že to je tak, no tak nebudem teraz rozmýšľať, tak na základe nejakých zistení som ostal v niektorom názore nejaký zakorenený alebo uistený. Samozrejme, ale podľa mňa... Čo je problém, keď ty s tým svojim názorom zrazu behneš do nejakej diskusie a snažíš sa to všetkých presvedčiť na to, že to je ten správny názor, že si neprišiel diskutovať, ale presvedčať ľudí a to sa v diskusiách deje. A ľudia nevedia potom ako diskutovať s ostatnými a väčšinou keď
keby si dlhodobo hľadal a sledoval diskusie na internete, tak zbadaš, že v tých diskusiách sú akoby také nepísané autority, že niekto... Niekto taký guru, šaman? Niekto je taký, že silný, hlasný. A má svojich učňov, ktorí ešte ďalej tak. Sa vytvárajú také kulty osobností, kulty profilov, alebo jak to nazvať, kulty avatarov. Ale ono, podľa mňa, možno, že si vravel, že akože ty máš nejaké ucelené názory, ale ja si myslím, že každý človek, alebo každý z nás by si mal, máme nejaký smer, máme nejaké presvedčenie, ale myslím, že pochybovať o tom, čo je naša pravda, nejaká vnútorná, je podľa mňa iba zdokonalovanie toho názoru, že teraz proste nejako dogmaticky veriť niečomu je podľa mňa nebezpečné, že človek by stále mal vlastne chápať, že tam je nejaká miera tej odchýlky a že... Jasné, akože ja nehovorím, že teraz nebudem diskutovať o veciach, ktoré si myslím, extrémistický tak... hipster. To je to moderné. To je to moderné. Ale ty nebudú Bratislavská kaviareň, Albánsko-Bystrická, nie? OK, kľudne. Aha, najprv mi to nedošlo. OK, čiže tí diskutéri, áno, je to také, je to zaujímavá téma. Teraz si ako keby namočený v niečom, alebo vlastne vyjde vonku celkom zaujímavý článok, alebo taká celá príloha, že to nebude, bude to celý špeciál. Teraz niekedy by to malo ísť, my sme teraz natáčame, nahrávame to 13. ale zhruba v nasledujúcich dňoch by mal ísť celkom zaujímavý článok. To neviem povedať, že či to je profil osobnosti alebo čo to presne bude, tak tamto ty, viem, že je to chalanovi, alebo neviem, či to je chalan alebo pán, alebo to muž, 34 ročný, ktorý sa trikrát pokusil zabiť o samovraždu, pokusil sa o samovraždu a trikrát mu to nevyšlo. Tak povedz nám niečo, daj nám nejaký teaser, alebo keď to už nebude to teaser, keď to vlastne vyjde až potom, tak nám povedz, prečo by sme si to mali prečítať. O čom to je? Nejaký taký sneak peek. Dneska som to akorát odozdával do redakcie aj s ilustráciami, takže buď to vyjde tento víkend, alebo až ten ďalší, takže teraz sa pretekáte, že kto skôr vyjde. Áno, článok, takže, alebo takže video. Pozerajte, googlite. Názov bude aký? To už vieš. Vieš čo, vymyslel som si 60 nadpisov a dneska som sa rozhodol pre úplne iný, takže to sa ešte možno rozhodnem. OK. Takže nedáš to? Nepovieš? Že možno, že ti to pomôže už nemeniť, keď to dneska dáš von. Vieš čo, sranda, že to nezávisí na mne. Takže aha, OK, dobre. Je to redakcii môžu škrtnúť, takže... ale to je nepodstatné, ako sa to volá, ako to nájdeš. Dúfam, že internet to rozšeruje do všetkých kútov internetu. A hej, je to o 34-ročnom mužovi, ktorý vyrastal v Bratislave a žije tu. A trikrát sa pokúsil o samovraždu, raz na predmaturitou, raz po strednej škole a raz už keď bol zamestnaný. Čiže pred 8 rokmi odtedy je nezamestnaný a poberá invalidný dôchodok. A stretával som sa s ním, niekoľkokrát trávili sme spolu čas, chodili sme sa prechádzať na Bratislavský hrad a debatovať o tom, aký bol vlastne jeho život, čiže to nie je ani taký nejaký že depresívny obraz alebo návod na to, ako spáchať samovraždu. Tak ale to by nebol ani veľmi dobrý návod. No, vieš čo, ale ja si myslím, že keby ja chcem, tak mi to akože, že uspejem. Ako presne to bola ďalšia otázka, ale že vlastne keď trikrát ti to nevidie, tak chceš to reálne, nie je to iba nejaká žiadosť o pozornosť alebo niečo takého, fakt trikrát to už musíš naozaj sa snažiť, aby ti to nevyšlo potom. Prvé dva razy to bola taká demonstratívna samovražda, kedy on nedokázal dostatočne v rodine alebo v okolí povedať, že je nešťastný. Tak im to chcel ukázať, že je nešťastný, tak im to ukázal a nepodarilo sa. Nepodarilo sa dve veci. Ani sa mu nepodarilo nakoniec zabiť a ani sa mu nepodarilo ukázať, že je nespokojný. Takže ja neviem, aké gesto potrebuješ. Nevydalo. A ten tretíkrát, vieš čo, by sa mu to podarilo, lenže pokúsil sa o to na Bratislavskom hrade, kde ho našiel obhliadkujúci strážnik Bratislavského hradu a zavolal záchranku a ho dali do poriadku. Takže on, keby nezasiahne niekto iný, tak on by úspešne... Pravdepodobne, no. No, nikdy nevieš, ako to dopadne. Takže vy ste, ty si vravil sa s ním aj prechádzal, ty sa prechádzal po tých miestach, kde on to reálne sa pokúsal. Vieš čo, to mi povedal až nakoniec. Aha, takže to si vôbec nevedel. Nie, my sme spolu chodili
A stretávali sa a potom na konci mi povedal, že to bolo tu. Aha. Ako po tých niekoľkých rázoch my sme on teba prekvapil. Stretli. Hej, na konci si za mňa už srandu robí, takže už je to taký veselší človek, tak uvidíme, že čo sa podarí ďalej. A ty si mi potom aj spomínal, že to mal nejaký cieľ, ten článok. Cieľ je nájsť mu prácu. On si prácu hľadá, lenže so svojou históriou a s tým, čo teda, aký profil má, tak nie vždy a všade ho chcú zobrať. A to ako, to máš, to si nejako potom evidovaný, ako samovrach? Keď niečo také urobíš, alebo nie? Nie tak si. Potom... To tvoja hlava ťa tak eviduje maximálne. Lebo on reálne teraz príde na nejaký pohovor a to nevidí, že tento človek je samovrach. Tak prečo? Nevidíš, ale on má problém trošku väčší nadväzovať sociálne kontakty a komunikovať s ľuďmi. On, keby ho vidíš na pohovore, tak vieš, že ho nezoberieš. Okay. Že ho nepríjmeš. Ale keď už sa s ním dostaneš do nejakého vzťahu, ktorý je dôverný, alebo kedy sa on cíti bezpečne, tak je to veľmi v poriadku chalan. Uh-huh. A dobre sa s ním debatuje. On napríklad veľmi má doperu kultúru, sčítaný je, rád sa dozvedá nové veci, takže on by nebol že nejaký asociál. On len zažil nešťastný rodinný život, kde sa neustále hádali rodičia, v škole ho deti šikanovali, do toho je z rodiny jehovistov, za čo ho odlúčila celá spoločnosť, takže to je... on akoby nemal žiaden pevný pod v živote, karty žiaden pevný pod živote, ktorý by ho tešil, alebo ktorý by ho tak uisťoval v tom jeho šťastí, takže on ako náhle nájde osobu, s ktorou mu je dobré, no, tak je to všetko v poriadku a dokáže byť zodpovedný aj vo svojej práci. Táto osoba je nejako chcem povedať inštitucionálne medikovaná alebo niečo také tam proste vyskytuje sa v jeho živote lieky alebo niečo také, aby mi povedal. Aj antidepresíva, aj antipsychotika berie. Čiže on má reálne diagnózu, akože hej, je to, hej, že má depresiu. Takže aj nábeh na psychózu, nábeh na autizmus, ako také zlúčeniny rôznych vecí, ale najviac sú to depresie. Aha. Takže, a ty to vidíš ako? Podľa teba je to je to genetika, alebo je to čisto tá výchova? Ten vplyv toho prostredia, alebo ako bavíme, väčšinou je to tak, že sa hovorí, že je to kombinácia, že je tam nejaká predispozícia a že tam tento... Víš čo, nie som lekár, odborník, takže... Ja sa pýtam na tvoj názor, hej, to je jasné, sa to bavíme. Ja som to chcel na začiatok uviezť, že aby ten názor bol trošku slabší, čo poviem. Áno, naše názory sú slabé všeobecne. Musím sa trošku ponížiť, aby to potom... No, čiže keďže nie som lekár, tak môžem vychádzať len z toho, čo som sa s ním debatoval, ako som ho vnímal. Čo je ale dôležité povedať, tak ja som článok prechádzal so psychiatrom, Mišom Patarakom, ktorý je odborným garantom celého textu, že to nie je nejaký bullshit. Mm-hmm. Takže on si to prešiel a... Že pozor, ty máš aj odborného garanta na text. No tak takáto vec nie je až taká... Vieš čo, keby píšem, že o autonehode alebo o niečom takom, tak si asi nepýtam, ale toto je vec... Áno, je to vážna vec. A zároveň som chcel tam nedať príliš citlivé informácie pre ostatných, ktorých by to mohlo posmeliť spáchanie samovraždy, pretože samovražda alebo spáchanie samovraždy je takzvané infekčné, čo znamená, že ak niekto v tvojom okolí alebo vo filme alebo niekde dávajú v médiách, že niekto sa pokusil o samovraždu, tak ťa to trošku tak motivuje vyriešiť svoje problémy rovnakým spôsobom. Takže kvôli tomu ten článok som nechcel príliš držať v tej podobe, aby to niekoho motivovalo. Uh-huh. Ale odpoveď na otázku, že či je to genetika alebo to je život. Viac si myslím, že to je život, i keď ťažko povedať, že čo genetika. Ja si myslím, že genetika, pokiaľ sa ocitneš v dobrom prostredí, kde je dostatok lásky a dostatok priateľstiev a nejakého spoločenského života, tak je jedno, ako máš genetiku, dokážeš fungovať a nemusíš automaticky riešiť svoj život odchodom alebo pokusom o samovraždu, takže on naozaj on sa narodil a jeho otec nešiel pozrieť mamu s dieťaťom do pôrodnice, ale išiel za frajerkou, takže on celý život žil v nefungujúcej nešťastnej rodine, kde... Ale zase povedzme si, že takých ľudí je nespočetne veľa, nie každý... Hej, však ja nehovorím, že teraz on je ten jediný a teraz ľutujme ho, to vôbec, ale aj so psychiatrom, čo som prechádzal, dôvody, ktoré môžu viesť k pokusu o samovraždu, tak toto je jeden z nich, že nedostatok sociálnych väzieb, nedostatok lásky a takéto veci. Takže on
nie je jediný, ale je veľa ľudí aj nešťastnejších, aj na Slovensku, ako je on. On je zhodou okolností prípad ten, že sa to pospájalo a teda výsledok je, aký je. Mňa napadla taká zaujímavá vec, no možno, že tiež si už nespomínam, že kde som to čítal, reálne to bola nejaká štúdia, kľudne, keď sa mýlim, tak sa mýlim, ale dokonca dokázali už depresiu, viem, že on geneticky tam môže byť nejaký problém s receptormi, ja neviem, čo tam je dopamín a to všetko, ale že vraj reálne ona sa môže dediť, keď tvoj predok má nejakú strašne zlú skúsenosť. Konkrétne vraj bola nejaká štúdia na obyvateľoch Stalingradu. Mm-hmm. Vlastne počas druhej svetovej vojny tam boli tvrdé boje, a že reálne v podstate ten gen, povedzme, že tie neskutočne zlé zážitky sa dokážu vriť vlastne do DNA, že pôsobia nejako mutagénne. Čiže keď máš proste nejaký neskutočný shot kortizolu v tele, tak ti to dokáže zmeniť tvoje DNA a vieš to posunúť ďalej na ľudí. Že v podstate je tam možno aj takýto nejaký link, neviem nakoľko je silný, ale potom sa nečudujem, že v živote človeka, ktorý môže byť geneticky úplne normálny, nastanú určité PTSD, čiže neviem, jak to je posttraumatic disorder, vlastne títo veteráni alebo títo ľudia tiež majú. Povedzme niekoho vedľa teba niekto zastrelí, na každú stranu vystriekne krv, tak v tom momente človek zažije tak neskutočne vyhrotené hormonálnu situáciu v tele, že mozog nie je schopný to začleniť do minulosti, tak ako normálne zážitky, ako sa teraz bavíme, ale to je tak neskutočne silný stimul, že vlastne ako keby koluje stále v centrálnom nervovom systéme a vráti sa ti náspäť. Takže možno, že aj v živote, keď máš naozaj veľa takýchto zlých momentov, ako si vravil, že tento chalan mal, že je to vlastne nejaký ten, jak sa to povie, nabalovací efekt. Takže potom reálne ti to môže už poškodiť aj proste tvoju neurológiu, to, ako fungujú tvoje receptory a tak ďalej. Napríklad článku aj uvádzam, on mal v živote niekoľko šťastných okamihov alebo situácií, kedy sa cítil naozaj, že ako človek potrebný a sa mu to páčilo žiť. Že vie nájsť zmysel. Vie, ako dodnes od pohodičke žije, posledný pokus o samovraždu bol pred 8 rokmi, čiže on teraz je nejak zastabilizovaný, keď nemá zatiaľ nejaký obrovský zmysel života, ale spoločne sme sa zhodli na tom, že práve tento článok, ak by mu našiel prácu akúkoľvek, ktorú dokáže vykonávať, tak by mu to mohlo pomôcť sa znovu tak nejak akoby znovu zrodiť. OK. Ešte, čiže presujme sa trošku, lebo už keď sa bavíme o tých poruchách a tak ďalej, tak môže tu byť také zvláštne segue, ale jeden z tvojich článkov alebo tvojich rozhovorov bolo s Jožom Ražom. A ja neviem, ja som počul, neviem, že či to je mýtus, ale že reálne on po tej nehode ma neviem, či mu tam odpalilo nejaký kúsok, nejak amygdala alebo niečo, že trošku mu porušilo to cítenie. To je možno, že čisto akože urban mýt, neviem, že či to je tak. Ale ja som si čítal ten rozhovor, bol zaujímavý. Môžeš mi povedať, to už bolo dávnejšie, že to nejak 2014. Aké to bolo sadnúť si s Jožom Ražom? Lebo to pozná každý, my ho poznáme, keď reálne nepočúvame hudbu, ale viem, kto to je. Naši rodičia vedia, kto to je, naši prastarí rodičia. Každý vie, to je proste akože relikvia. Nie vzlom. Ako vôbec nevzlom, to nemyslím. Aké to bolo s ním sa baviť? Komplikované? Vieš čo, menej ako som čakal. A aj keď som si vybavil ten rozhovor, tak ja som ho vybavil asi behom dňa. To bola rýchlovka. A čo bolo také zaujímavé, tak dostal som že hodinu na rozhovor. Keď ja robím rozhovory, tak niekedy to vie trvať aj 2 hodiny. A s ním som chcel mať taký dlhší, ale to sa mi nepodarilo vybaviť. A po hodine odišla PR manažerka, čo on má, ktorá kontrolovala, že či rozhovor prebieha v pohode a či sa pýtam to, čo sa pýtať môžem. Čiže ty si dostal, že toto sa môže pýtať. Nie, ako nedostal som nič, ani nikdy nezasiahla, ale sedela tam na to, že ak náhodou začnem sa pýtať, čo nechcú, ale ja neviem, čo nechceli, ano. Ale keby náhodou k tomu dôjde, tak by ma stopla. To sa nestalo. A po hodine, keď už skončil rozhovor, tak sa stopol diktafón a Raš sa ma pýta, že prečo vypínate diktafón. Že tak, lebo nám skončil rozhovor, že už idem. On že nie, zapnite si ho ďalej, pokračujeme. A ona, že ale ja už musím ísť. A on, že však veď ty choď a my sa budeme rozprávať ďalej. No tak ona sa postavila a hovorí mu, že no pán Ráš, tak keď skončí rozhovor, zahaste cigaretu, zhasnite svetlo a zamknite a stretneme sa tu znovu zajtra o 11.
Čiže ona mu to povedala takému, že starému pánovi, ktorý nevie sa kontrolovať. Takže reálne ten rozhovor ďalej nepokračoval? Pokračoval. Ona odišla a povedala mu, že čo má spraviť, keď sa dorozprávame. A rozprávali sme sa ešte asi nejakú ďalšiu polhodinu. A to bola tá najuvoľnejšia časť toho celého. Ale taký... ešte nemal som pocit, že nejaký extra výnimočný. Že by som sa cítil teraz hrdo, že som sa rozprával práve s Jožom Rážom. Nie, len ako, neviem, tiež si nemyslím, že to je niečo akože extra, len mňa to veľmi zaujalo, lebo som je taká zaujímavá osobnosť, aj taká stálica. A ja som si to aj čítal ďalej, mi prišiel, že má taký strašne nihilistický názor na svet a ja som si aj vytiahol taký quote. No daj. Že naozaj, že pán Boh to necháva na ľuďoch, pozerá sa a smeje. Lebo vravel, že on ten kapitalizmus, že kam speje a že akí sú tí mladí ľudia strašní a jak to vnímajú. To už roky, no, týmto je známe. Ale akože, keď sa nad tým zamyslíme reálne, tak nepovedal to každý starý človek v každej generácii, že tí mladí ľudia. Aj my to budeme raz hovoriť a hovorili to naši rodičia, a teda budú to hovoriť naši rodičia, starí rodičia, prastarí. Vieš čo, ja to už teraz kvôli Snapchatu hovorím, ja som úplne prdeli, keď to používam a hovorím si, že tí mladí ľudia, že čo? A to som asi rovnako starý ako oni. Čiže už aj ja sa strácam teraz trošku. No a to je presne to, že to povedal plne vždy každý starý človek, že tá ďalšia generácia to už je strašné. Len my možno nevnímame to, že nejak sa exponenciálne hýbeme niekde strašne rýchlo a to, že už aj tie intergeneračné rozdiely sú stále ako keby väčšie a väčšie možno. Že pozri, ja mám taký pocit, že keď sa bavím s niekým, kto je o 5 rokov mladší, takže fakt je tam dosť veľký rozdiel. To ľudia ako rýchlosťou vlastne sa dostanú k informáciám, či už to boli sociálne médiá, lebo my reálne sme neboli až tak ovplyvnený tomu, jak sme vyrastali tými sociálnymi médiami, lebo sme, ja neviem, nejaký Facebook som ja mal 2008, povedzme, čiže som mal 18 rokov. A to už je tak pomerne neskoro, kdežto tí ľudia sa dneska dostávajú k Facebooku kedy, ja neviem, 10 rokov, už máš Facebook, máš Instagram, máš Snapchat, máš, ja neviem, Twitter je mŕtvý, takže to sa... To... Ja tam chodím. Chodíš na Twitter. 20 ľudí na Slovensku má Twitter, podľa mňa. Som výnimočný. Si výnimočný. Hipster, vieš? Koľko máš followerov? Na Twitteri? No. Neviem, 700, 800. A to je slušné. Čiže mám taký pocit, že ako keby sa zväčšovali tie rozdiely medzi tými ľuďmi. Myslím, akože generačne. Už ani nie generačne, už proste. Že ľudia, čo sú o 5 rokov mladší od nás, tak sú iní, ako povedzme, je rozdiel medzi nami a ľuďmi o 20 rokov. Alebo ne 20, ale povedzme 10. Tak hej, ako môžeš sa možno trošku rýchlejšie vyvíjať vďaka tomu, že máš dostupnejšie informácie a viac a zo sveta a zrazu je to celé uvoľnenejšie, takže možno. A nie je to aj také, nie je to pre teba nebezpečné, že teraz zrazu máme taký nefiltrovaný prítok informácií, už to vidíme, že ľudia veľmi ľahko sa niečo chytia a majú radi. Keby to bolo v tej našej povahe, že sa chceme chytať nejakého mysticizmu a niečo, čo je oficiálna pravda, nie je pravda, a potom tu príde niekto ako Zemavek a tieto blbosti a proste snažia sa ako keby rozprávať nejakú alternatívnu pravdu a ľudia práve, že majú radi niečo, čo je také záhadné a čo nie je práve to, čo reálne sa hovorí. Náboženstvo to dokazuje, že máme sklony k mysticizmu a sklony k proste odvodniť si veci alternatívne. Je to také lákavejšie. Je to nebezpečné, keď zrazu máme taký nefiltrovaný tok emócií. Emócií, áno, v podstate je to nefiltrovaný tok emócií, lebo často informácie sa môže zakladať nie na racionálnosti, ale na emócii. A nie sú tie sociálne médiá? No, nebezpečnejšie ako toto je nedostatok kritického myslenia. Že ty, keď ako prijímateľ nad tým nerozmýšľaš, no tak to je ten problém. Akože to, že tie informácie vznikajú a že ľudia hľadajú nejakú pravdu, tak možno niekedy je polopravda aj v... Alebo nie, možno, ako tam musí byť niečo aj na konšpiračných teóriách. Akože oni z niekadiaľ dostanú tú informáciu, ale vytrhnú to z kontextu, domyslia si to, premyslia si to po svojom a tak ďalej. Čiže akoby ľudia hľadajú, len treba sa zamýšľať nad tým, čo je nakoniec tým výsledkom, tou skutočnou pravdou, takže nebezpečné. Tak v podstate všetko je nebezpečné, kým tým sám sa nevieš ochrániť, vieš, ako aj cesty sú nebezpečné. Ale áno, áno, ale niekto potrebuje viac ochrany, podľa mňa, ako niekto iný. Lebo povedzme, keď niekto nie je tak intelektuálne nadaný, tak bude mať sklon nasledovať niečo, čo je skôr emocionálne ako racionálne. Ale to je v pohode, vieš, ako ty, ani ja, ani nikto z nás nezachráni celý svet, a tak nech si každý verí tomu svojmu. Je dôležité, aby tí,
teraz sa dostávame do bratislavskej kaviárne. Áno, nechcem tu v tomto mudrovať, ale napríklad vôbec aj na modrom koníku, keď sme spravovali stránku, tak ja nemôžem preberať zodpovednosť za nikoho a nemôžem ani prezentovať nejaký že globálny názor, tak to je to správne. Takže v tomto má každý svoje potreby, to má slovo pyramidu, keď sa pozrieš na ňu, tak hneď vidíš, že tam je to rozčlenené. Aby ľudia vedeli, Maslova to nie je odvodené od slova maslo, ale maslov. Takže, tak. Ale toto ľudia, čo to môžeš dať infografiku do videa. Šupneme to tam. A Gaussova krivka taktiež, takže ja sa nemám za čo ani prečo hnevať na niekoho, keď tomu verí, neverí. Ako, ja jedine, čo ako novinár môžem robiť, snažiť sa zverejňovať také informácie, ktoré ľuďom otvoria oči, ale ich akoby nie zbytočne zdeprimujú. Ako napríklad aj mojich článkoch, keď rozmýšľam nad tým, že ako ho napísať, tak sa tam snažím nevnášať žiaden názor. A to sa nedá úplne. Nedá sa to úplne. Ako objektívne povedať príbeh ako môže byť objektívnejšie, menej, ale nedá sa úplne zbaviť podľa mňa nejakej subjektivity, už keď píšeš. Nedá, no však už len to, že som si tú tému vybral, tak je to... Áno, už tam našaš niečo. Máš tam filter, ale tak či tak sa nesnažím vyslovovať nič za seba ako autora. Kedysi som to robil, ale stále viac si uvedomujem, že toto nechce čitateľ čítať, alebo ho to otravuje, že pokiaľ on od začiatku dokonca cíti, že novinár mu tam hneď vnáša nejakú myšlienku, alebo o niečom ho chce presvedčiť, tak ja sa necítim potom až tak úplne bezpečne alebo pokojne, keď si dočítam ten článok. Všetky médiá to tak riešia a väčšinou sú novinári takí, že tam vnášajú ten svoj názor, ale ja chcem byť novinár, ktorý ho tam nenáša, ja chcem byť reportér, ktorý veci pomenuje iba. A ty si z toho môžeš vybrať niečo. No ale presne toho sa ja bojím, že vlastne, ak sa bavíme, že tam je nejaký neobmedzený flow, teda stok informácií z rôznych channelov, že proste som youtuber, začnem rozprávať niečo, nikto ma nefiltruje, lebo reálne môžem povedať, čo chcem. Ale vôbec sa nesnažím teraz limitovať v tom, čo ty si povedal. Ja sa nesnažím teraz dávať nejakú objektivitu vonku, dávam vonku čisto subjektivitu. A teraz sú práve tí ľudia, ktorí potrebujú toto, alebo veľmi ľahšie sa chytajú niečo, čo ich presvieča. A ja sa bojím, že my sme sa, nechcem povedať teraz ako ľudstvo, ale že sme sa dostali niekde, kde sme sa stali príliš schopní predtým, ako sme sa stali múdri. Alebo ako by som to mal nazvať, že proste príliš skoro sme dostali tento, ako keby neregulovaný flow tok informácií a myslím, že ľudia na to, či sú na to úplne pripravení, ako viem, že to nie, na nás to nejako súdi teraz, ale či toto nejako nemôže teraz nás dovesť do nejakých nebezpečných vôd, lebo vidíme, že momentálne spoločensky sa nenachádzame v nejakej perfektnej situácii, napriek tomu, že máme teraz neobmedzený tok informácií a nebojí sa toho? Boja sa toho, bojím. Nechcem teraz byť akože... Tieto otázky mi trošku pripadajú ako tí platení diskutéri na koniku politicky. Ty tam tiež sa furt pýtali dookola, či sa toho neboja. Vieš čo? Ale ja sa teraz akože nehovorím o nejakej konkrétnej veci, ale celkovo tejto situácie, že naozaj nechcem teraz byť na poplach a nikoho to nezaujíma. Čo je problém, že každý sa snaží povedať niečo múdrejšie alebo hlasnejšie, vieš, ako články sa píšu, aby boli viac čítané a aby sa viac klikalo a podobne. Uh-huh. A zrazu ty nepremýšľaš nad tým, ako nejakú skutočnú informáciu nepracuješ na tej skutočnej informácii, ale pracuješ na marketingu, ktorý je až druhorady za tým článkom. Uh-huh. Čo teda, ja si mi predstaviť, že by vychádzalo menej článkov a kvalitnejších alebo že takých premyslenejších. Ale v tomto je to v poriadku, že napríklad slovenské médiá, alebo vôbec médiá sú v pohodičke. Čo mne tam viac chýba, sú práve nejaké, že hlbšie veci. V pohodičke, čo ty myslíš, že sú v pohodičke slovenské médiá, že sú objektívne, alebo... Že majú dostatok zaujímavého obsahu, hej, že napríklad nejaké politické dianie je relatívne dobre pokryté a tak ďalej. Akože sú určite nejaké nedostatky, ktoré by som k tomu, alebo nejaké výhrady, ktoré by som k tomu mal, ale čo mne najviac chýba, sú práve také tie ľudské témy, ktoré nás ukazujú ako ľudí, ktoré možno majú trošku šancu dosiahnuť to, že sa budeme o seba jeden od druhého viac zaujímať a viac sa počúvať. Práve to je problém toho, že sa ľudia nepočúvajú. Každý len vykrikuje to svoje. A to som ti aj v článku,
to som sa snažil povedať o tom mojom článkoch alebo o mojom písaní, že preto sa nesnažím vykrikovať a veľmi to ťahať na subjektivitu, ale skôr to iba ukázať. Napríklad, čo som písal článok o nevyliečiteľne chorých deťoch, tak tam sú, že stovky tisíc eur, ktoré zachraňujú, alebo nie, že zachraňujú, ale dovolujú dôstojnejší odchod detí nevyliečiteľne chorých, ale celý tento sektor je financovaný zo súkromných zdrojov, alebo teda z 2% a tak ďalej. Mm-hmm. A štát neprispieva na toto. A mohol som to článku kritizovať, že tá podstata toho, že organizácie, ako sú detské hospice, existujú, tak to bolo značné z toho článku, že áno, je to dobré, ale to, že to nefinancuje štát, tak tam je nejaký problém. Ale môj článok vôbec neriešil túto tému. Akože potom, keď so mnou robili rozhovor, tak áno, tam sme sa k tomu už dostali, ale ja som nechcel článku o tebe do hlavy dostať to, aby si mal emóciu, že do púče, že tu nič to tu nefunguje. My to chcel iba vykresliť, proste ako to je, hej. Pozri sa na to a urob si ty na to svoj názor. No a toto mi napríklad viac chýba, že ľudia nevždy by chceli ten článok, ten názor dostať, niekedy si ho môže aj ty začať hľadať. Áno, áno, to je presne to, na čo sa snažím naraziť, že narážať. Že máš strašne veľa názorov, ktoré by som povedal, že sú misinformácie, a máš málo ako keby zdrojov, základných zdrojov o danej situácii. Takisto, keď niekto si urobí názor na, povedzme, na hociakú vec, či už je to, teraz bola veľká tá imigračná kríza a tak ďalej, stále je to veľké, ale keď si to urobíš proste z nejakého bulvárneho portálu, a čo väčšina ľudí reálne nejde za nejakým zdrojom, za nejakou štúdiou, za nejakými štatistikami, ľudia nerozumejú štatistikám, nerozumejú kauzalite, nerozumejú proste korelácie a tak ďalej, čo je nebezpečné, ale berú si ako zdroj už názor, spracovanú informáciu, ktorá je reálne misinformácia. Podľa mňa to je ako dosť nebezpečné, lebo ako keby sa strácalo to, čo ty hovoríš. Vlastne iba nejaký opis niečoho, ale ľudia konzumujú to už niečo, čo nie je iba opísané, ale je to už spracované. Je tam edit nejaký taký, ktorý... Ja viem, že toho sa nezbavíš, ale... No, ale tak to je vo všeobecnosti, keď... ti pokladnička vydá o 10 eur menej, ako ti má, len tak vynadáže, alebo ich povieš, že stane sa, pohode, nič sa nedieje, pekný deň. Alebo ti nezastaví niekto na prechode, tak mu hneď vynadáš, alebo si povieš, no dobre, tak zastaví ďalšie. Vieš, a to je celkový ten prístup k životu. Napríklad včera som išiel dole schodami v obchode a tam babička na zemi ležala, tášky porozhadzované a pozorám, ona padla som, tak som ju tam zdvíhal, zviechal. A tak ako sa postavíš k bežným problémom, ktoré tu sú? No tak toto je tá otázka. Ty si ju jediný videl? Ľudia ju obchádzali alebo čo? Nie, no tak ja som tam jediný bol. Aha, okay. Ja nehovorím, že ostatní by nepomohli, ale to som chcel povedať, že kdekoľvek môžeš vidieť niekoho, kto padá, či už fyzicky alebo psychicky. A dôležité je sa k tomu postaviť a ho neprehliadnúť, tú osobu. A povedz mi, prečo ešte píšeš v dnešnej dobe, keď nikto už nič nečíta, všetci pozerajú videá vlogerov. Prečo ešte si nejak nezabrdlo to videa? Myslíš, že ľudia majú tendenciu teraz viac príjmať veci, ktoré... Podľa mňa je to také jednoduchšie, keď audiovizuálne máš niečo pred sebou, ako keď musíš čítať. Nie je to také, že musíš viac vynakladať úsilia, keď musíš niečo prečítať? Myslím si, že ľudia čítajú a čítať budú. Uh-huh. A z čísel mojich článkov to tak vychádza a z čísel ostatných článkov tiež. To, že je populárne video a možno pre mladých o mnoho populárnejšie ako text, ako to nenamietam. Ja by som aj do videa išiel, ale zatiaľ si myslím, že som o mnoho lepší v texte ako vo videu, takže... Možno, teraz, že teraz dokážeme, opak, keď sa pozrieš. Teraz, keď sa tak zamyslím, že mi chýba možno ešte 6-7 rokov praxe, aby som sa vo videu dostal tam, kde som sa dostal v texte, tak ma to trošku ako tak demotivuje. A nie je to také... I keď by som chcel ísť do videa, ale... Jednak ho neviem robiť zatiaľ. Aj sa trošku hanbím, prídem si trápny. To si všetci prídeme. Ako. To je podľa mňa, ale to je práve že ten správny prístup, že netreba sa brať príliš vážne. Lebo keď sa tam reálne vidíš, keď sa my teraz uvidíme, tak si povieme, že bože, toto si vôbec nemal povedať, alebo na čo si to hovoril. Ale podľa mňa to je taký dobrý filter, lebo už keď niečo napíšeš, tak tam už aplikuješ milión filtrov do toho. Veľakrát si to editneš. Ako aj tu môžeme editovať a tak ďalej, ale keď vidíš, akože keď máš reálne to zrkadlo, povedzme, že teraz sa na to pozrieme a povieme si, že milión vecí sme nemali povedať, alebo na čo si tam dal tú spojku, alebo opakuješ sa v kúse ako debil, čo sa určite stane,
tak podľa mňa je to také, neviem, je to také emocionálnejšie, ľahšie sa spojiť s tými ľuďmi ako cez to pero. Ono je ešte otázne, že či by som dokázal tie témy, ktoré ma zaujímajú, spracovať vo videu, lebo povedzme, že článok, ktorý napíšem, čítaš pol hodinu, hej, a teraz keby mám z toho spraviť nejakú videoreportáž, tak to je možno na 10 minút, ale tvoriť to budem niekoľko mesiacov. Takže... Áno. Aj tie produkčné náklady sú iné. Klavesnicu. Áno, aj to. Jasné. Aj na myš. Áno. Čiže áno, je tam rozdiel. Ma to tak napadlo, lebo v podstate my sa snažíme robiť teraz vizuálne veci. Samozrejme, články sú stále súčasťou toho, čo chceme robiť, ale predsa len je tam podľa mňa taký ten veľký shift, že ľudia sledujú cez YouTube alebo cez iné médiá ako keby život iných ľudí. Ľudia denne vlogujú. Ty reálne môžeš vlastne sledovať nejakú osobnosť na dennej báze a toto teba vôbec neláka, že by si nechcel dávať vonku takto niečo, že proste úplne, že seba celého, že som nahý. Vieš, že... Je Gríšo Miller. Vieš, že to len pre predplatiteľov. Aha, že tu budeš mať nejakú akože prémiovú, premium. Áno, áno. Nejaký tento, nejakú sekciu na stránke a tam budeš denne vlogovať. Sekciu. Ale to robil tento, ten... neviem, či si to zachytil, to už bolo dávnejšie, bol taký mladý hedge fundový manažer, ktorý akvíroval nejakú farmaceutickú spoločnosť, ktorá mala nejaký liek na AIDS patentovaný a on nejak zvyšil tisícnásobne tú cenu a proste strašná vlna kritiky, ja neviem, či aj Hillary Clinton na neho nedávala niečo zlé, tak on potom robil, že denne streamoval svoj život. Teraz už je Martin Škrelý sa bol, alebo tak nejak, akože v New Yorku chalan, akože z nejakej albanskej prisťahovackej rodiny, mohol mať niečo cez 30 a on vlastne sa stal populárny, začal takto vlogovať svoj život, proste, že streamovať. Uh-huh. Takže, a bol to asi taký fenomén, teraz neviem, či za niečo sedí, minimálne vyšetrovaný, takže podľa mňa... Vieš čo, takto, ja zase nechcem, aby môj život podľahol streamovaniu, lebo neviem si predstaviť život youtubera. Ale nie je to tá budúcnosť, že reálne teraz ľudia sledujú nejakého youtubera, neviem, myslím, že najpopulárnejší youtuber na Slovensku je ten Gogo. Gogo je, no. No, čo robí také tie... Je to... Nebudeme sa vyjadrovať k tomu, ale... ľudia to sledujú a je to akože na dosť taký častej, myslím, že dosť často ako, úspešní youtuberi publikujú často, veľmi často, hey, lebo je to tej konzistencii. A nie je to také nebezpečné, nič nechcem povedať zase nebezpečné, lebo sa bude nebezpečné. Nie je to zaujímavé, že má to takú tendenciu, že za chvíľku možno, že však na čo budeme žiť my vlastný život, však máme nejakých vlogerov a bude tá virtuálna realita taká cool, že si to iba drbneš na hlavu. A teraz si povieš, že ja chcem byť Gogo, tak však on má super život, však je v tom Dubaji, tak na čo budem žiť svoj vlastný život, alebo budem žiť iba život nejakého youtubera. Neviem, vieš čo, toto otázka ma navádza k tomu, aby som hovoril, že čo vyrastie z tej budúcej generácie, takže ja to neviem, akože reálne... ale vo všeobecnosti si myslím, že emócie a city a ľudskosť nedáš cez video, čiže ľudia sa prirodzene musia stretávať a žiť spolu, takže to je len virtuálna realita, video je len iný kanál a spôsob komunikácie a posúvania informácie. Takže nevidíš nejakú budúcnosť, nejakej zoznamke, nejaký Tinder alebo niečo. Lebo vieš, čo je Tinder, nie? Ten viem, čo. Dating app. Ľudia, ktorí nevedia, čo je Tinder, tak mali by začať sa vzdelávať. Máš rád Tinder? Nemám ho, nemám Tinder. Ale je to taký zaujímavý fenomén. Ako, povedzme si, že aj my, keď sme boli chalani, tak bol nejaký boom, bol nejaký pokec. V živote na boom sice nebol, ale viem, že to bolo. Ale... ako keby sa už, ľudia už nemali čas na to sa reálne socializovať a skôr to nechávajú na tie sociálne médiá. Tinder je taký už, reálne je to dating, že je to čisto iba, že poďme hľadať vzťahy, aj keď ono viac sa skôr hovorí, že sú to na tý určitý typ vzťahu, že to nie je reálne, že hľadám dievča, ktorou môže mať rodinu a matku svojich detí, skôr je to na taký... A také máš kde hľadať? Také? No veď to je presne to, že či reálne dokážeš niečo také, ako mám kamarátov, ktorí tvrdia, že reálne na Tinderi môže nájsť všetko, môžeš nájsť tam aj niečo zamestnanie. Takéto. Zamestnanie nie je, že nájdeš tam matku svojich detí, že tam nájdeš reálne ženu na dlhodobý vzťah a nie iba pokiaľ povedzme... Pokiaľ tam nenájdeš svoju matku, tak je to dobré. No, si myslím, že hej. Ale vlastne... Je to podľa teba efektívny spôsob, že zefektívňuje to náš život, že teraz niekoho nájdem na nejakej appke, ako keby, že musím ísť vonku do tej kaviarne, alebo musím ísť na ten... Neviem, ja, no ja Tinder nemám rád, ale... Nemáš rád? Nemám rád. Prečo? Toto chcem vedieť, že prečo ty nemáš, že ty si taký mladý, cool človek. Ďakujem. A to je podľa mňa
Tak aspoň tak vyzeráš, sorry, ako keď som ťa urazil. Pohode. Prečo to nemám rád, lebo mi to príde strašne moc povrchné, také, že si tam pripadám ako taký pamboško na oblačiku a hovorí, že áno, nie, áno. Vieš, a nakoniec tam posielam srdiečka babám, ktoré majú úvodnú fotku s hotdogom, vieš, takže... Aha. Také to je... No, ja keď hľadám babu, tak ju hľadám inak ako cez Tinder, takže... Mm-hmm. No veď, ja si myslím, že každý z týchto spôsobov má svoj plus a svoj minus. Ale povedzme, že keď sa bavíme o také, lebo to je tak určitý aspekt liberalizácie spoločnosti toto, aj tie sociálne médiá, povedzme ten dating, aj ten prístup k vzťahu a nemyslí si, že práve, že keď prichádza takáto rapidná liberalizácia, že vlastne ten odpor na tej druhej strane začne byť silnejší, že vlastne potom tu vznikajú práve také tieto antiprúdy a potom z toho vznikajú práve že také silné, konzervatívne zoskupenia ľudí, ako tu môžeme vidieť a pozorovať v poslednej dobe, či už aj v posledných voľbách, lebo podľa mňa tu sú extrémne konzervatívni ľudia. Nie je to tým pádom, že vlastne extrémna liberalizácia spôsobuje takú tú polarizáciu, to vlastne, že teraz aj extrémne budeme konzervatívni na druhej strane. Ľudia sa tomu budú chcieť brániť. Toto asi tiež sa úplne necítim kompetentný na to odpovedať. Čo si myslím, že nám chýba je komunikácia, alebo nemáme dostatok komunikácie a zároveň sa navzájom nepočúvame. Takže ja si napríklad viem predstaviť, že by som išiel robiť reportáž takú, že strávim pol roka s Kotlebovcami a napíšem, ako žijú. Uh-huh. Ale nebudem písať to, akí sú. Nie, ako... Ale to, akí žijú. Ale veď ja si myslím, že každý by mal mať svoj priestor a aj títo ľudia by mali mať svoj priestor, lebo momentálne, pokiaľ ich názory nie sú, povedzme teraz, keby sme chceli dokázať, že nie sú dobré, alebo nie sú reálne, alebo nezakladajú sa na faktoch, alebo na štatistike, alebo na nejakej správnosti, tak to nemôžeme dokázať tak, že ich budeme sa snažiť umlčiť, ale práve že naopak, čím viac budú môcť rozprávať, tým viac sa budú ako keby diskreditovať, čo neviem, že sa musí, akože každý má názor, má určitý názor a myslím si, že máš pravdu v tomto, že treba týchto ľudí nechať povedať, a však keď budeme niečo akoby sa snažiť zakázať, tak tým viac, vieš, tam je to zakázané ovocie, tak možno, že viac práve ľudí k tomu bude inklinovať. Ale nemal som na mysli len extrémistov, ale vo všeobecnosti to aj komunikácia medzi médiami napríklad. Ale my môžeme byť extrémisti, vieš, nejaký... Na biznisovej úrovni, na medzisektorovej úrovni, vo všeobecnosti mám pocit, že bolo by lepšie, keby sa spolu lepšie viac diskutuje. Ako to myslíš, že vlastne... Tak ľudia komunikujú a diskutujú. A sociálne médiá umožňujú priestor na nejakú diskusiu, ale máš pocit, že by z toho boli reálne nejaký output, ktorý by mal nejakú pridanú hodnotu? V rámci diskusie mám napríklad na mysli Slovensko Digital, čo je iniciatíva ľudí, ktorým začalo vadiť to, že sa obrovské peniaze prelievajú v štátnom IT. A začali riešiť napríklad aj teraz tieto voľby, práve vďaka nim bolo možnosť relatívne pohodlne voliť zo zahraničia. Mm-hmm. A majú rôzne ďalšie iniciatívy a snažia sa napadať tendre a podobné zákazky, kde vidieť, že to je moc predražené. No ale vzniklo to vďaka tomu, že oni sa spojili, začali komunikovať. A keď sa spoja nejakí ľudia z IT, ďalší zo zdravotníctva, odtiaľ, a teraz zrazu o niečo pôjde, že je nejaký cieľ sa niekam dostať, tak tam vidím zmysel. A to mám na mysli aj medzi médiami napríklad viac komunikovať, že akoby dosť cítiť takéto, že konkurencia, alebo že sme jeden proti druhému, i keď všetky nám ide o to, aby sme mali lepší život. Takže... No áno, myslím, že ten lepší život je akože každého cieľ, len teraz každý si predstavuje ten lepší život nejako úplne ináč. Pohode, vlastne, však to tak má byť. Je to tá konkurencia, áno, tak je to ten, jak sa to hovorí, že vlastne prežitie najsilnejšieho, alebo ako, to by mal byť kapitalizmus, je ten najsilnejší a najlepší názor a systém prežije. No to je blbosť. Je to blbosť? Tak ako možno, že najsilnejší názor, však to má byť názor nás, to má byť spoločný názor, nie že najsilnejší názor. No ale, že nikdy nedokážeš urobiť, že aj diktatúra väčšiny, to je v podstate... Svojím spôsobom musíš žiť v systéme, ktorý ti diktuje väčšina. Nikdy nebudeš mať všeobecný konsenzus, to je utopia, vieš, ako...
Aj to sme sa asi len nepochopili. V tom prípade súhlasím. Ale nejako, samozrejme, že teraz to nemôže, že ten najsilnejší jeden jednotlivec bude dominovať, lebo to už sa nebavíme o nejakej demokracii vôbec. Takže, povedz mi, že ako vidíš ty budúcnosť svojej práci? Čo by si chcel ešte priniesť? Lebo ako ty, ako plne novinár, sa snažíš obohacovať kultúru. Je to tak. A ako vidíš ty vlastne tú svoju misiu ďalej? Vlastne čo chceš robiť, čo chceš prinášať ľuďom ďalej? Výsledok mojich článkov, alebo to, čo by som aj naďalej chcel robiť a čo by som sa chcel venovať, je to, že vďaka tvorbe, ktorú robím, sa ľudia možno budú zaujímať jeden od druhého viac. Že budú viac načúvať. Tak ako som povedal napríklad ten príklad, že pomôžeš babičke. Tak ako som povedal príklad, že keď ti pokladnička zle vydá, no tak je ty ako nenapluješ do tvára, ale povieš, že OK, však stane sa. A rozumiem tomu odtedy, keď ja som bol pokladníkom, takže tedy všetci vynadali a potom si uvedomí, že aj. Že a dneska už máš tie samoobslužné. No tak, ale vieš. Ale vieš, že tam nikto vieš nikdy není. Udrieť. Ale tam nikto nikdy není. To je zaujímavé, že na Slovensku, že ja prídem, idem do Teska a teraz, či je to veľká, alebo to mini, akože product placement, nesponzoruje nás Tesco, ale prídem tam a oni jediní majú samoobslužnú, ne? Myslím, nikto majú viacerý. Majú už viacerý, neviem, ja som to iba tam zažil. Ale proste tí ľudia, a či už sú to mladí, alebo sú tak furt, sú v tej rade za tú normálnu kasu, akože ich tam 10 a dve samoobslužné sú úplne voľné. Akože ja som šťastný, ale nehovorí to niečo o nás, že ako ťažko adoptujeme takéto pokroky? Je to smiešné, ako je to tam, nie je to také ťažké obslúžiť. Aj, no tak ja niekedy tiež nejdem k samoobslužnej. Keď sme boli teraz vo Švédsku, tak som nevedel, ako sa šampióny povedia, tak som mal dosť problém. Dobre, no. A na Slovensku občas tiež, keď vidím, že je napríklad kratšia rada pri normálnej pokladni, tak tam idem, lebo tam je tá skutočná pokladnička, zasmejeme sa a ideme ďalej, takže... Aha, že opäť je to ten aspekt tej, jak to nazvať, socializácie s tými ľuďmi? Alebo... To mňa to ako ohromne baví, takže v tomto chcem aj naďalej pokračovať a vyberať si také tie okrajové témy a vchádzať. Takže vlastne, aha, takže tebe vadí, že vlastne keď prídeš k tomu, k tej mašine, že to je také chladné, že by ti bývalo vec, keby to malo takú Siri funkciu, že sa s tebou porozpráva tá pokladňa, že možno to je budúcnosť, že si pokecaš s takou samoobslužnou. Aj učiť zadní ma to ešte mohlo. No, a to aj mňa. Umyť zuby. Nie, no samoobslužná pokladňa je v poriadku, ale keď mám možnosť, že idem, kde je pokladnička, tak sa dokážem potešiť. Aj na úrad práce, keď som chodil, tak som sa tam s tou tietou chodil smiať, lebo všetci majú absolútne nastavenie, že ideš ešte len na úrad. A bude to zlé. A už budeš zlý. A zničí ťa. No. Áno, v niektorých prípadoch to tak je, čiže ono to nevzniklo náhodou. Áno, nie je to tam vždy najpríjemnejšie. Ale prečo sa nezamyslieť, že ako to tam trošku príjemne spraviť, takže ja sa tam s tými tetami potom smejem. Ja som ešte pozeral na tie, ty si mi predtým vlastne, ak sme sa dneska stretli, tak si mi posielal nejaké také ten... vypichnuté tie tvoje články, také tie najlepšie. A jeden, ja sa priznám, ja som si vôbec neprečítal, ale chcem, aby si mi o ňom povedal, lebo má super názov a ty máš... Preto som sa pýtal, aký bude názov toho, čo teraz príde, lebo ty máš také dobre šokujúce názvy. Sa snažíš upútať. A tam je, že gynekolog radí muzel, dvojbodka, deti by mali pozerať radšej porno ako thriller. To je dosť silné. Vieš, to bol rozhovor s ním, to som robil kvôli článku o menštruácii, som písal. Áno, áno. Ale to bol samostatný, to nebolo k tým menštruácii. Hej, jeden bol akoby reportáž, nazvime, o menštruácii, alebo také moje vyjadrenie chlapa na toto. Uh-huh. A druhé bolo rozhovor s Radimom Muzlom, za ktorým sme cestovali k nemu domov do Prahy. A to bola jedna z vecí, že ktoré tam hovoril, to nebol, že môj šokujúci nadpis, to boli jeho to šokujúce bol slova. To bol jeho citát. Hej. Takže už úplne si, že nevybavujem presne, že v akom kontexte, kde sme sa dostali k tomuto, ale on riešil presne to, že deti by radšej mali vedieť, ako na tento svet prišli, ako to, že ako niekomu hlavu odtiaľ. A tak je porno reálne to, ako na svet prišli? Nie je, ale ako dopýtaš sa, keď... Ale tak podľa mňa, ako je to lepšie, ako to bolo v minulosti, lebo tam reálne videli asi viac násilia vo svete, ako teraz vidíme, že či to nie je práve, že prirodzenejšie vidieť to násilie takto, aspoň, že je zlé a vidieť ho a zvykať si na ňo, alebo nejako chápať ho takto,
ako potom ho reálne vidieť, alebo byť pripravený na to, keď ho reálne vidieš. Nie je to taká škola života, však si pozrieme, ako ja si nemyslím, že mňa zničili. No ja dosť pochybujem o tom, že keď si pozrieš... Čo by ma GTAčko zničilo napríklad? Však nie, ale napríklad, keď budeš pozerať thriller, tak ja si nemyslím, že budeš pripravený na život teraz zvládnuť. No nie, ale tak môžem vedieť, že aké to je strašné, kdežto keď je v nejakej bubline a budem pozerať iba porno, tak asi nedostanem ten reálny obraz sveta. Že ako chceme tie deti tak reálne chrániť tak strašne. Ako ja nevrajím, že ja nie som psychológ, ale ani psychiatr. Ešte musel by som teraz radi ma vytočiť. Vytočiť a zavolať mu. A môžeš mu tú otázku položiť. Môžeš ho nám tu, môžeš ho nám distribuovať túto, môžeš ho nám poslať niekedy. Môžem ti na ňo posunúť kontakt. To by bolo zaujímavé, to by som sa chcel o tom porozprávať. Nevrajím, že mám pravdu. To vždy hovorím, neviem, či mám pravdu. Ja som tu iba, aby som zabával ľudí. Ale a ešte to, že ako si si ty dovolil písať o menštruácii, že ty si chlap, to nemôžeš, to je úplne, to nedáva zmysel. No vidíš, práve preto. Práve preto? Práve preto, lebo to si každý muž myslí. Ale si myslím, že to si myslí aj feministky, že ty to nemáš, tak jak môžeš o tom písať a sa o tom baviť. Ja som nenapísal, aké to je. Ja som nepísal to, že aké to je mať každý mesiac teraz na týždeň vyhodený z miery za to, že máš menštruáciu. Práve naopak, ja som sa snažil osloviť mužov, aby v okamihu, keď žena má menštruáciu, ju akoby viac vnímali. Uh-huh. Že toto malo byť výsledkom. Takže je to také profeministické, by si povedal. No, povedzme. Ono sa to aj celý feminista? Celý nadpis bol, že milujme sa aj napriek menštruácii. Takže aha, bol to dvojzmysel, ale pravdivý. Si feminista? Ja teraz také populárne. Mám rád ľudí. OK. To je veľmi diplomatické ináč. Tak ale... feminista, čo ja viem, to je zase taký škatulka, vieš. No ale áno, ale teraz sa to strašne tlačí predsa. Emma Watson na toto všetko, he for she, či she for he, ináč, jak to je. Ten hashtag, čo tam dávali, aj na úrovni OSN sa to strašne rieši, teraz sa to propaguje, ten feminizmus a ja neviem, ja nie som si už istý, že čomu mám veriť, ako, že či to reálne... Je tu nejaký gender gap, že či tu reálne je tam, či už je tu, či sa týka, lebo vraj ekonomie to ani nevnímajú, teda ani to nekalkulujú s tým, že, okay, že je tu nejaká medzera pri platoch, neviem ako to reálne je, ale kopu ľudí sa momentálne začína identifikovať ako feministi. A kto sa zastane nás? Po dnešnom rozhovore budem mať toľko pomenovaní, ty brďo. Si musím ďalší riadok dorobiť. Ja viem, že teraz škatulkujeme, ale to je, akože to nemusíme brať úplne seriózne. Však ja sa na tom zabávam. Alebo kto sa zastane nás, chlapov, vieš? Musíš písať niečo aj o nás viacej. Lebo ja sa bojím o to, že nás sa nikto nezastane. Potrebujeme aj my niekoho, kto to bude. No tak na tom začni pracovať. Asi by som mal, no ale zase ma budú potom škatulkovať, vieš, že som antifeminista, to si už neškrtnem. Labele sú nebezpečné, presne, ak si povedal. Ľudia, neškatulkujte. Koreálne, neškatulkujte. Je to nebezpečné. To si spravil takú kampaň. Áno, neškatulkujte. Asi to môžeme dať ako hashtag, že hypester hashtag neškatulkujte. A to nevadí. A ľudia potrebujú mať nejaké tie hashtagy. Aby vedeli za nejakú zareť. Ty máš zareť. Svoj hashtag? Akože svoj osobný hashtag? Nie, ale som veľmi kreatívny s hashtagmi. Ako ja mám také hashtagy, že keď si to dám na Instagram, tak reálne to je jediný hashtag, ktorý tam je, vieš, lebo ty keď si dáš nejaký hashtag a napíšeš ho, tak ti napíše, že koľko postov je s tým hashtagom. Hey. Nikdy nebol žiadny taký hashtag. A prečo ich pridávaš? Lebo si myslím, že som vtipný. Ale neviem, reálne nesnažím sa... Lebo tie hashtagy sú na to, aby si mal niečo identifikovať reálne. Okay, tak ale ja to nepoužívam na to. Ja to nepoužívam na to. Ja to proste nepoužívam na to, že vlastne chcem to opísať, tak to opíšem cez ten hashtag, aby to bolo akože vtipné. Ale ja mám málo followerov, to vôbec nie je podstatné. Ja som úplne irrelevantný. Dobre. A povedz mi, že kde ťa ľudia môžu nájsť na Instagrame, na Twitteri a na Facebooku. A tvoju prácu. Kde to je? Mariošmikal.com? Mariošmikal.com je iba také moje portfolio. Archív vecí, ktoré mi vychádzajú. Publikujem na denníku N a o chvíľu aj na Smečku mi začne niečo vychádzať a followovať môžeš na Twitteri, na Facebooku, tam som, že Mário Šmíkal píše. Zavinač? Zavinač. A túžim rozbehnutý Snapchat, takže na tom som začal cez víkend pracovať. A teda máš Snapchat? No, už som moderný. A máš aj followerov? Oči, jak to je? To sú followery? Nie, to sú friends? Na Snapchat. Friends, ako mám tam nejakých, ale som z toho úplne lost, takže to ešte dúmam, čo s tým mám robiť. A máme vôbec niekoho, sú tu populárne osobnosti na Snapchate na Slovensku?
Ešte to nemám až tak naštudované, ale myslím, že Saifa tam celkom pohode ide. Kde není Saifa, vieš? Presne tak, ale kde nie je Mariusz Mikal. Presne tak. Takže budeš jeden z tých pionierov na tom. Vieš čo, ja mám taký už aj nápad. Ja by som chcel Snapchat pracovne využiť ako novinár, žurnalistický. A teraz si dávam hlave nejaký koncept dokopy, takže to do hladnej dobe by to... A periskop nemáš? To nemám. To je ten livestream, to vieš. Viem, ne? Viem. Do toho som sa ešte nie toto. Lebo toto tu už vôbec nikto nemá, podľa mňa. To ani Saifa nemá. Má to Saifa? Vieme zistiť, či to má Saifa? Asi nevieme, nepočúvajú ma. OK, čiže, dámy a páni a dámy, Mariusz Mikal, bolo mi cťou, druhý Hypester Talk. Ďakujem. A snáď ešte dojdeš, lebo bolo to fajn. Budú opakovaní hostia? Ale určite, prečo ne? Však o tom to je. Však, možno sa nejako za tú dobu vyvinie, že prídeš tu ako propagovať úplne iné názvy, názory. A iné hashtagy a iné škatulky. Muž pri pôrode. Muž pri pôrode. To je dobré, to je dobrý článok. To napíšem raz. To musíš. Dobre, ďakujem ti. Ďakujem aj ja. Díky.